Ahojte golfisti. Interakciou na toto video máte poslednú možnosť zapojiť sa do súťaže golfového klubu Adama, a to tým, že dáte do komentáru video, ako cvičíte cviky, ktoré vám ukážem v tomto videu. V dnešnom dieli sa zameráme na nohy. Nohy sú veľmi dôležité v golfovom švihu, lebo ako som už spomínala v minulých dieloch, je to miesto alebo časť tela, cez ktorú ide energia zo zeme, ktorú sa golfista snaží dostať až do golfovej loptičky. Takže dnešným tréningom, ktorý si pravda, že môžete prispôsobiť podľa toho, v akej ste aktuálnej kondícii, si ukážeme výstupy na stoličku, na rozohriatie, pôjdeme 20-krát na jednu nohu, potom spravíme výpady vzad s tým, že budeme rotovať v bedrovom klube, že je to aj na flexibilitu zase tej pánvy, čo som aj v minulom dieli pripomínala. A v poslednom cviku budeme vlastne vyskakovať zo stoličky, kde rozvíjame výbušnú silu. Takže ideme na to, pripojte sa ku mne, ideme na to. Takže 20 krát na každú nohu máme, sme trošku rozohriatí, môžeme ísť na výpady vzad. Kde sa dá druhú nohu, snažíme sa o čo najväčší rozsah v bedrovom klube. Čím by ste išli viacej nohu za seba, tým viacej zapájate zadok. Takže posledným cvikom budú výskoky zo stoličky. Čo najvýbušnejšie, čo najvyššie.
Našli sme si spolu jednu sériu troch cvíkov, ktoré som si dneska pre vás pripravila. Isto, ak ste ich cvičili alebo sa ich chystáte cvičiť, natočte sa, pošlite fotku, dajte do komentáru, tým sa zapojite do súťaže golfového klubu Agama. Ako som povedala, toto je posledná šanca, ako sa môžete do nej zapojiť, lebo toto video je posledné v tej súťaži. Ak sa vám tieto cviky páčili alebo toto video, nezabudnite dať like, zazdieľajte alebo píšte komentáre. Už čoskoro sa vidíme, hádam, na golfových ihriskách. Ahojte.